Tak nachádzame sa a ideme si spraviť taký menší, nie canyoning, ale ideme iba po rieke, trošku proti prúdu, cez kanion, pozrieť sa do kanionu, kanionu. Ale čo som hlavne chcel povedať je, že včera sme mali zase na chuja škaredý upršaný deň. Už nás to otravovalo a vlastne tento trip, čo mal byť stanovací, ohníkový, plážový, tak sme zase strávili v kempe, hoteli. To nás trošku sralo. Stále dúfame, že sa počasie trošku umúdri a zlepší. Skrášli. Sa tu brodím a nevidno, aká hlboká je voda a nechcem skočiť do nejakej hlbokej chujovinky. No a včera sme boli... Aha, čakaj, tu je to také meké. Včera sme boli v meste, ktoré sa volá... A mali tam byť hot springy, termálne prámene. Lenže ja už som tak zdeformovaný z názvu hot spring, že keď sa povie slovo hot spring, tak si predstavím prírodné hora, kde vyviera voda. A tak som to mal nejako zafixované aj pre toto. A prišli sme teda na ten hotel. A teda už keď sme boli na hoteli, tak som dúfal aspoň, že OK, tak hot springy budú evidentné termálne kúpele. A pršalo celý deň, tak sme sa tešili, tak sa tam vykvasíme. Prišli sme tam na hotel a týpek, pýtal som sa ho teda, že či tu majú, blá, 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 on že jasné, jasné, a že či nám teda môže ukázať. Tak nás s maminou zobral do takej izby, miestnosti, teda zvonku sme to iba videli a my že aha, to budú asi šatne, prezliekárne. A otvoril to, ja škoda, že nemám fotku, ale ja som, asi to nakreslím, škoda, že mám fotku. Bolo to, akoby otvoril pivnicu, kde držal proste nejakých, ja neviem, deti malé a zneužívali ich. Dve vane napustené, proste úplne špinavé. Tehly tam boli, no ako s maminou sme sa pozreli na seba a povedali sme, díky, tak my tu asi radšej iba prespíme. A tak. A idem sa ďalej brodiť, musím jednu ruku, potrebujem obi dve ruky, lebo si potrebujem držať kraťase. Takže to je zatiaľ všetko. Musíš plávať? Tak a teraz som na rade ja. Dúfam, že mi mobil nevypadne z ruky. Mám si dobrať do ruky šlapky. Šlapky do ruky. Šlapky do ruky. Dobre. Cieľ je tam. Fuj. To bahno je dobre nepríjemné. Misia zvládnutá. A je tu krásne. Brodíme sa, ideme proti prúdu, proti rieke. Niekde je to po členky, niekde je to po krk a stojí to za to.
Dobre, máme tu ďalšie nadpásové brodenie, čiže znovu iba dúfam, že mi kamera nevypadne a len takto pre ilustráciu idem tam a musím sa prebrodiť cez toto a ja som tu a to je tam a tam musím ísť a za mnou je toto, takže ideme na to. Som ako turista teraz, mobil v jednej ruke, foťák v druhej ruke. Skúsim cúvať, možno to bude krajšie. Jaj, pecka. Wow. Ty kokos, tak toto je paráda. No počkaj, na čo vám ukážem. Neviem, či to bolo tak vidno, ale je to brutál. Aj, skaly, či blato. Dobre, bezpečne na druhej strane. Začína to vyzerá ako z nejakého filmu. Sme na konci kanionu, teda nie sme na konci, ale sme na našom konci, lebo končíme. Lebo už je veľká voda, museli by sme plávať cez takéto, aj nám na to zima. Takže sa zvrtame a bola to pecka! Bola to pecka! Pecka! Tak ideme plávať naspäť. Dnes by nám každý jeden deň pršalo a rušilo nám to všetky plány. Že nie. Dnes sme sa rozhodli, že zakončíme na Miami Beach. No, máme pred sebou, čím pred sebou? Pred sebou nemáme nič, ale za sebou máme mega deň. Boli sme v kanione, ktorý sa volá, neviem ako sa volá, ale až poznáte ma. Poznáte ma, aký som, ako sa to volá. Čo tam trúbiš, ty genio? No, ale v tom kanione bolo super. Robili sme kanioning. Takže bez lán, bez naviazania, len taký easy. Taký easy, že sme sa museli už brodiť, museli sme plávať hore prúdom, ale bolo to super. Koko, skáču mi oči z displeja na kameru, Mám, že to nebude vidno, neviem, sa mám pozerať. Asi mne je lepšie, keď sa nepozerám. No, displej otočený, na čo sa mám vidieť, nie? To bolo super, to nám trvalo dosť dlho. Boli sme na úplne na konci kaniona, kde sa teda dalo ísť, potom sa už plávalo cez taký silný prúd, tak tam sme išli. A tam už sa to aj tak otváralo, tá roklina. Potom nás klasicky stihol zase lejak a dážď a lejak. Už štvrtý deň nám prší non-stop. Tak sme sa vysrali na všetky plány, všetko sme to dali preč, lebo už nás to fakt nebavilo byť v lejaku. A išli sme smerom do mora, ktoré môžete vidieť. Ale išli sme smerom na more. Lebo tu hlásili, že sa vyčasí najskôr. A vyzerá tak, že tak bude. Pretože budeme mať normálne pekný západ slnka. Prvýkrát za 4 dní, alebo to už je 5. deň. Neviem, asi 4. Uvidíme slnko večer. Večer uvidíme slnko. A to je super. A takže dnešný deň bol super. No a sme tu teraz na tejto pláži peknej. Kúpať sa tu si nebudeme, lebo Albánci majú ešte taký problém trošku so smeťami, nevedia, kde patria. A pláž tu vyzerá tak, že tam by som sa teda bosý promenádovať nechcel. Vyzerá to ako taký
jeden veľký, pekný, nebezpečný humáč. Takže na to jebeme a budeme tu spať. Čakal som, že budeme mať ohník a chrovinky, ale nie je to drevo, takže budeme mať chrovinky, ale nebudeme mať ohník. Som sa zlakol, že nahrávam zase slow-mo a nebudete ma počuť, ale nenahrávam. Takže ohník nebude, ale bude západ slnka a nespíme v kempe, spíme von. A teda nespíme tak úplne von, spíme. Pustená budova. Neviem, zatiaľ sme, teda ja idem spať von, ale večer nejako obľubujú tento výlet spať na stavbe, v opustených budovách, neviem, možno majú takú úchylku, o ktorej neviem, keďže s nimi nebývam tak často, ale kto som ja, aby som súdil, že? No. A asi tým, že vychádza slnko spopod, ale to som vám povedal, tak to bude asi všetko. Mola 6. Krásny západ slnka. Krásny západ slnka. Tak kde je tady ten prdola, to všetko je to pivo? Ženie. Ženie.